Zorke. Čo sa dneska bude robiť? Tu len preriežeme pár kusov, ktoré zostali po vyťahovaní. Tu zo spodu sme vyťahovali pre vyvážačku. Rozmanipulujem ich, aby ich vedela zobrať. No a vyťahneme tam zo spodu, kde on nedotiahne. Pár kusov vyťahne sa z dola. Sem k ceste.
presúvame sa trošku ďalej na iné miesto. No čo je? Thank you.
Jak som sa zľakla. Riadne dlhý. Aký dlhý to bol strom? Dlhé drevo. Jedna dvanáctka bola teraz. Druhá. Čiže tri štyrky, ďalšie tri štyrky, čo som vyťahol, ešte to 3 metre ostalo. Čiže nejakých 27 metrov. Má pekné drevo. Dosť. Ideme ešte ten zrezať, čo je zavesený. Už je nahnutý, odrežujem osiadne. Thank you.